Dobrý deň, sledujete 24 podcast do počasia a klíme, v ktorom sa dnes budeme rozprávať o vtákoch. Či tu zimujú, či k nám prelietajú, či nejaký odlietajú. Mojím dnešným hostom je ornitolog pán Jozef Rizoň. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A budem sa pýtať aj za vás, ja, Miriam Jarošová. Ešte raz vítajte. Pán Rizoň, vy ste zo Slovenskej ornitologickej spoločnosti. Už v názve máte to, čím sa zaoberáte a môžeme mať takú predstavu, že sa zaoberáte vtákmi. Ale čo vás konkrétne v súvislosti s vtákmi zaujíma? V zásade mňa osobne zaujíma tak, taká tá pestrosť a, a zároveň najohrozenejšie druhy ale zároveň aj tie, o ktoré sa v zásade nikto veľmi nezaujíma. Čiže mňa osobne zaujímalo vždy objavovanie nepoznaného a takých vecí, ktoré možno vieme potom zužitkovať. A mohli by sme si to povedať aj na príklade možno Slovenska ako takého, že my často nevieme ani to, že Slovensko je možno krajina najpestrejšia, čo sa týka počtu druhov u nás a žijúcich v porovnaní so, so, s okolitými krajinami. Čiže to sú také veci, ktoré vytiahnuť, keď môžeme von a ukázať, že toto sme doteraz nejak nezvýrazňovali alebo nevedeli, tak ma to vždy trochu poteší. Takže to je taká moja osobná vec, čo mňa zaujíma. Povedali ste, že tu máme veľmi veľkú pestrosť. Je to spôsobené treba aj tým, že sme v strede Európy a že vtáky cez nás prelietajú, alebo, alebo čím je to podľa vás spôsobené? A Hlavne je to spôsobené tým, že Slovensko je pestrá krajina. Čiže kým Maďarsko je prevažne rovina a možno majú zo pár pohorí s bukovými a dubovými lesmi, tak u nás sa k tomu pridávajú ešte samozrejme smrečiny, alpínske pásmo. Takže myslíte z pohľadu, tak ako je u nás príroda, nejaké orografické podmienky, uh -huh. zmena zalesnenia a takéto. Takže to, to robí pre vtáky Slovensko zaujímavé? Presne, tá pestrosť biotopov a takisto krajinej štruktúry a vôbec aj tá poloha, ktorú ste spomenuli tým, že sme v zásade ako keby na polceste medzi severom a juhom, hejo, takže hejo. aj to. 1. apríla je Deň vtáctva. Ten 1. apríl je pre, pre vás ako pre ornitologa niečím z, z vášho pohľadu, niečím takým zaujímavým v zmysle, že... Začína sa vo väčšom vtáctvo u nás prejavovať, alebo už tu máme v plnom, v plnom nasadení vtákov, ktorí prilietajú? Ono je to v zásade tak, že my už niekoľko, niekoľko týždňov pred 1. aprílom môžeme vidieť také prvé náznaky, že tajar štartuje. No počuť hlasne. A, ale... Áno, áno. áno hej, to, a a tí, čo si privstanú, už môžu vo februári, keď náhodou neskoro. A, a keď si pristanú a idú lesom, tak môžu počuť, alebo pod lesom, môžu počuť aj sovy. Hej? Ale teraz sa už uzývajú také klasické druhy. No ale okolo toho 1. apríla vždycky vrcholí migrácia. Čiže najväčšia taká vlna Vtáctva, ktorá sa stiahuje zo Stredomoria smerom na sever a ku nám vždy okolo toho 1. apríla. Čiže ten výber a výber z dátumu pre Svetové, pre Deň vtáctva nie je náhodný. Presne kvôli tomu, že vtedy sa to všetko rozbehne. Vtedy sa to rozbehne. Keď ste hovorili, že už vlastne vo februári máme možnosť počuť, hmm. že už sa ohlasujú, čo je taký, alebo kto je taký prvý, ktorý nepočká a začne vyspevovať a trilkovať? Závisí od toho, že kde sme. Tak dajme to tak na stred Slovenska, lebo chápem, že na juhu to bude asi niečo iné, ako niekde na Kisuciach, Orave, ale keď by sme to tak mohli povedať, ja neviem, také sever ponitria niekde okolo Prievidze a tam tým smerom. Povedzme, že si dáme vychádzku niekde do lesa. Dobre. Takže ten prvý druh, ktorý nám pretne úplne ticho, ktoré sme mali vlastne od konca leta, že sa v lese nespievalo, ano. je vždy drost trskotavý. A nie je to taký druh, ktorý by bol nejak veľmi pestri farebne, ale potom, potom dlhom tichu v lese je ho vždycky počuť najviac. Hej. No, ja si predstavujem drozdá ako vyslovenie e, takého čierneho tmavého vtáka. No a tento je taký hnedy bodkovaný. Aha, taký je veselší. Hej. Hej, hej, ani si ho nešimnete normálne. Hej. No konči skončila sa oficiálne zima, začala oficiálna jar a ja som sa v škole teda učila, že začiatkom jary sa začínajú u nás objavovať stiahováve vtáky platí to ešte, alebo už sú tu nejaké typy, nie typy, nejaké druhy vtákov, ktoré tu zotrvávajú celú zimu a už nečakajú no. na jar. Ono to samozrejme platí. U mnohých druhov je to posunuté, že predtým sa objavovali a, treba v marci a teraz uh -huh. ich tu máme už koncom februára. Napríklad prahľavia je uh -huh. taký, alebo takisto Utrásochvostov. Tiež koncom februára bola tá hlavná vlna. Teraz, uh -huh. teraz máme už veľa viac menej od začiatku februára. Takže u niektorých druhov máme posun, že vidíme, že to je celé ako keby inak, ale potom máme druhy, ktoré boli kedysi prísne sťahovavé a nikomu ani nenapadlo, že tu môžu ostať cez zimu a posledné roky sa nám opakuje pravidelne, že nám volajú ľudia, že tu vidíme na poli a bociana, príďte si ho zachrániť. A my stále musíme vysvetľovať, že už Slovensko nie je také, ako bolo pred desiatimi rokmi alebo pred 20 rokmi. Tie zimy sú teplejšie a oni to skrátka skúšajú, tie bociany či by to nezvládli. Ako hej. Hej, Akože nie je ich veľa, hej, zatiaľ sú to jednotlivé prípady, ale bocian naozaj nie je už ten druh, ktorý musia všetky odletieť, ako to bývalo kedysi. Hej. A takisto aj uškovránkov, to je úplne bežná vec, že na nížinách je možné nie, že jednotlivo ich vidieť prezimovať, ale často krdle je 80-100 ránkov. Čiže to je už také ako keby vyslovene, že zmena správania. Mm -hmm. hej. Myslíte si, že tá zmena správania sa vtákov súvisí tým, že zimy sú u nás v nížinách teplejšie, nie je tak, nie je toľko snehu, že si jednoducho nájdu potravu. Áno, áno, to je ako keby jedna zo základných vecí a ono je to aj viacerými štúdiami preukázané, napríklad pri stahovavých vtákoch, ktoré prilietajú ku nám, že vyslovene podľa toho, aká je tuhá zima, toľko ich priletí, lebo keď je miernejšia zima, oni jednoducho nemajú dôvod prilietať zo severu, kde stále sú otvorené vody, mm -hmm. najdú si tam dosť potravy, aby, aby išli tu. A to isto platia aj o tých našich škovránkoch. Keď je, keď je teplá zima, oni si na poliach najdú dostatok bestavovcov, dostatok semien a vedia to zvládnuť. No, je zaujímavé, že hovoríte o škovránkovi, lebo jedna taká naša prenostika hovorí, že na hromnice si musíš škovránok vrznúť, aj keby mal zmrznúť, lebo... Kedy si teda tie, tie škohránky, zachytila som v nejakom časopise, že tie škohránky tu vtedy vlastne ešte na Hromnice nebývali. Takže teraz tie škohránky sú už aj v tom februári, takže v plnej sile, že, že si vrzne. No, nielen, nie nie že vrzne, hej, a teda vôbec nezmrzne, ale ano. v zásade a už, už keď sa teraz človek prejde po poli, a teraz už vôbec nehovorím o marci, ale ano. aj v tom februári, koncom, tak naozaj stačil by pekný slnečný deň a tie polia by spievali. Uh -huh. Samozrejme, asi trošku menej ako v Rakúsku, lebo tam tá krajina je pestrejšia, pestrejšia ale predsa len nedá sa to akože nevšimnúť, že, že tu sú. Ale keď sa hovorí o tom, že vlastne si musí vrznúť, a aj keby mal zmrznúť, no. tak ono to v zásade asi súvisí s tým, že... Oni nikdy ani v minulosti neodlietali na zimu veľmi ďaleko. Uh -huh. On, to, my máme druhy, ktoré od nás odlietajú do Južnej Afriky, do rovníkového pásma, alebo treba do Indie. Mm, až do Indie? No, veľa, veľa máme takých a nie neni to väčšina, ale Halo. je ich celkom dosť. No a tento škovránok, on vždycky prilietal iba do stredomoria. Čiže ak sa trošku oteplilo, už letel ku nám. Takže to nemá ďaleko, he? No, akože to je presne taký, že vôbec sa nemusí nejak trápiť, trápiť kým priletí. No a v zásade on keď doletí, a aj keď je tuho, ale už je u nás, tak on má taký cvrlikajúci hlas, kontaktný, keď ešte nespieva. A to si práve možno tí ľudia všímali v minulosti. A z tohto vznikla tá pranostika, že pri tuhej zime nepočuli spievať, ale iba si tak trošku ako keby vrzol, teda zacvrlikal. Vtedy že... videli, že áno, je tu niečo na tom poli. Áno, da, dalo sebe vedieť. No, hej. No, už ste spomenuli, že niektoré vtáky od nás vôbec neodlietajú, hoci kedysi odlietali. Spomínali ste bociana. Máme ešte nejakého takého, ktorý sa tu už aklimatizoval na zmenu počasia na jeseň a v zime? No, určite ten zoznam je oveľa dlhší. A napríklad Žeriavy, teraz nedávno sme mali na senom na východnom Slovensku vítanie žeriavou. A my keď sme s týmto vítaním začali, tak to bývalo v apríli. A už teraz akože tie zimy sú ako také teplé, že aj samotnú tú akciu pre verejnosť, aby sa mohli pozrieť na žeriavy, vždy Musíte musíme po, posunúť trošku skôr, lebo by sme to nestihli, ľudia by prišli žeriavy nikde. Hej? Tak už odletia ďaleko. Hej? Ale to som sa povedať, že v zásade, v zásade teraz je ako keby situácia taká, že tie žeriavy u nás aj v zime ostanú. Hej? Pritom predtým to bol takisto prísne sťahovavý druh. Alebo keď nehovoríme o takých, ktoré sú ako keby veľké a známe, tak sme možno nejakého menšieho, a to je žltochvost, mm -hmm. ktorého môže vidieť každý na sídliskách taký tmavý, dymový vtáčik s oranžovým chvostom. Mm -hmm. a tiež to bol druh, ktorý prilietal na prelome februára, marca, ale veľmi často u nás môžeme v zime, pokiaľ nie sú úplne že kruté tie zimy, tak môžeme vidieť celú zimu, hlavne v tých nížných oblastiach a v kotlinách, a dokonca niekedy, keď je pekný slnečný deň a už je tá druhá polovica zimy, že sa začnú predlžovať dní, tak vtedy už tie žltochvosty začnú aj vyspevovať a je to taký nezvyk, že v podstate ešte zima, ale už môžeme počuť spievať vtáky. Kde sú u nás na Slovensku také najväčšie lokality, kde by sme mohli tieto sťahovavé vtáky hm. vidieť napríklad aj, aj v zime? Že, že zostávajú a že prezimujú. A hlavne Duná je týmto známy a celá podunajská žina, ale Dunaj ešte aj kvôli tomu, že predsa len a z Rakúska a z Nemecka tá voda trošku prichádza oteplenejšia, uh -huh. čiže kým už ostatné, aj keď je tuhá zima, kým sú ostatné lokality už dávno zamrznuté, tak ten Dunaj zamrzá trošku neskôr uh -huh. a aj kvôli tomu sa vodné nádrže. Takže tie vtáky sú zvyknuté historicky na Dunaji zimovať a často v takých počtoch, ktoré sú v celej Strednej Európe najvyššie, hlavne pod Bratislavou, uh -huh a niekedy chochláčky, vlkočaté, to je druh kačice, tých môže byť aj 20-30 tisíc, nikde inde ich nenájdeme a v takýchto počtoch srdne. Také Európe. veľké krdle, hej. hej. Alebo hlaholka, takisto tiež černo druh kačice a tu ich môžeme mať aj 10 tisíc v tých tuhých zimách, nikde inde v Európe ich toľko nebýva. Hej, keď, keď sú... čiže v zásade ono sa veľa o tom nevie, hej, ale Slovensko je pre mnohé druhy naozaj veľmi významnou krajinou a práve v zime. Práve v zime, keď tu keď si tu nájdu kvázi tú teplú Afriku u nás. Mm -hmm. Oni prilietajú niekiaľ zo severu, alebo sa nejak mm -hmm. akože dajú dokopy zo stredných zemepisných šírok, ja neviem, treba Česká republika, Rakúsko, Maďarsko, že sa na tom Dunaji tak, poviem to tak jednoducho, zlezu a zostávajú mm -hmm. tam, alebo prilietajú niekiaľ, ja neviem, juž Škandinávie, sever Polska. Mm -hmm. Oni hlavne prilietávajú z takej tej severovýchodnej časti. Mm -hmm. Čiže aj preto sa vlastne robia z čítania vodného vtáctva historicky vždy v zime, lebo vtedy sa najľahšie sčítava. Áno, sú pokope, hej. No, no. Čiže trošku nám to uľahčuje prácu. Mm -hmm. Ale práve my, my si často máme tak zafixované, že tá migrácia funguje smer juh, Severiu, Ale ono to tak nie je. Hej. Ono mm -hmm. je to tak, že väčšina tých migračných trás je severovýchod, juhozápad, hej, čiže v podstate z severovýchodného Ruska niekde smer Španielsku a zhruba tak. Ale sú potom aj druhy, ktoré napríklad od nás vyslovene lietajú západným smerom. Niektoré čajky hej, takto lietajú na zimu alebo potom máme ešte aj špecialitu a to je kormorán malý, to nie je ten, o ktorom sa tak veľa rozpráva, ano. ale v podstate do nedávna globálne ohrozený druh a ten kun nám prilieta na zimu z juhu, hej, čo je taká ako keby... To je také trošku divné, nepomýlil ne si smer? No, no, niekedy sa tak sám seba pýtam, že, <laughs> že, že trošku tu? inde by mal letieť, hej, a v zásade, čo tu nájde na tom rozbitom našom Dunaji, hej, alebo nie tak, je v dobrom stave. možno prírodné podmienky také, ktoré mu vyhovujú, to ako, Treba, treba vyskúmať. Už sme spomínali vtáky, ktoré tu e, zotrvávajú aj v zime, že, že sa teda akože e, nesťahujú, ale e, už sme spomenuli aj nejaké tie kačice, ktoré k nám prilietávajú na zimu. Sledujete vy pri ščítaní tohto, pri zimnom ščítaní vtáctva, že sa tu objavujú druhy, ktoré tu kedysi nebývali? No, nielen, že nebývali, ale dokonca sa z nich stala aj veľmi kontroverzná téma a to je kormorán veľký. A to je ten, čo, čo loví ryby a potom akože znižuje stav rýb v tých našich vodných tokoch, či, či je to nejaký iný? To je presne tento druh, ktorého veľká časť ľudí... Na, vody, na vode nerada vidí práve kvôli rybám. No, no tak on má asi veľkú spotrebu, nie? Má, má a v zásade akože tie, tie problémy sú naozaj v mnohých prípadoch oprávnené, lebo rieky sú v zlom stave, sú mm -hmm. fra fragmentované a naozaj, keď si zoberete nejaký úsek, ktorý by za normálnych okolností zamrzol v zime a kvôli tomu, že teplá voda z ano. vodných nádrží nezamrzne, no tak naozaj tie dopady tam môžu byť nie, nie dobré. No ale ten hlavný problém, prečo ho u nás máme, nie je teraz kvôli tomu že že by strebár sa chránil, lebo výnimka na Austrálii je povolená, mm -hmm. a, alebo kvôli tomu, že by, hm, že by nejak ochrana prírody neprimerané podmienky na ochranu stanovila. Ale problém, a to, to je to, čo nám často uchádza, že ako sa nás veľmi na Slovensku týkajú klimatické zmeny, je to, že tie populácie, ktoré sú u nás, to sú z veľkej časti fínske populácie. Ale 20 rokov dozadu, myslím v zime, hej, 20 rokov dozadu a vo Fínsku vôbec nehniezdili, keďže Botnický záliv a Fínsky, Fínsky záliv, záliv. Oni boli dlhšie obdobie zamrznuté a tie uh -huh. kormorány jednoducho nestihli vyhniezdiť. Uh -huh. Teraz vyhniezdia a my to, čo tu máme, tak to je v zásade dopad klimatických zmien a u, aj u iných druhov by sme si to vedeli povedať, ale toto je práve taká jedna vec, kde v zásade to vidieť v takom veľkom rozsahu, že ako sa nás bytostne týkajú, týkajú tie zmeny a často sa to podceňuje. No už ste mi aj odpovedali na otázku, čo som vám chcela dať, že my vlastne v klimatológii máme tzv. 30 ročný klimatický normál, kde pozorujeme zmeny klimatických prvkov v tom časovom horizonte 30 rokov a chcela som sa spýtať, že či aj vy máte v horizonte nejakých, nejakých x rokov 20-30 rokov a niečo, čo pozorujete, že, že sa zmenilo. Už ste mi povedali, že je kormorán a ten teda ide zo severu Hej. A z juhu nemáte nejakých, ktorí, ktorí tu nebývali a zrazu sa im naša klíma zapáčila a už ich tu máme? No, treba povedať, že my také dobré dlhodobé dáta úplne také fantastické ako meteorológovia nemáme. Hej. To treba povedať, že naše dáta akože štandardizovanými metódami začínajú u v vtakov niekedy v 60. rokoch hej. a zase u takých tých bežných spevavcov, a v celej Európe v 80., -tých, ale na Slovensku sme trošku neskôr začali. Mm -hmm. hej, čiže taký dobrý monitoring máme od roku 2005, ale už aj tam vieme povedať viaceré zmeny a pri rozšírení tie dáta sú trošičku širšie. Čiže napríklad, keď sme podali u Kormorána, že v zime nebýval, ako akože hniezdil, není to úplne nepôvodný druh, ale potom, keď sme povedali také južné druhy, tak napríklad ďateľ hnedkavý, on je, to je ako keby druh, ktorý verejnosť nepozná, ale keď v meste uvidí ďatla, najskôr to bude tento, tento druh, tak oni ešte pred druhou svetovou vojnou v mnohých oblastiach vôbec na Slovensku neboli. A kde je, kde, pardon, kde je ich domovina? Odkiaľ prichádzajú? Sýria. Ono má, aj, on má aj vedecký názov, ako keby podľa Sýrie. A je to druh, ktorý sa k nám šíri z Mediteránu. Áno, keby z... zo, zo stredo. Zo Áno. Čiže v zásade... V zásade ten postup bolo možné vidieť, ako sa postupne z tej južnej časti rozšírili. Alebo iný druh, ktorý možno ľudia poznajú, lebo on je veľmi pestrý. nie je ich na Slovensku veľa, hej, ale včelárik zlatý, to je v zásade najpestrejší druh, mm -hmm. na jeho perí možno vidieť 17 druhov farieb. On je taký veľmi farebný. Ja, keď no. som ho videla, som si myslela, že niekomu zmizol papak. Presne, presne, akože a to mnohí, to mnohí ľudia, akože toto povedia, hej, lebo je to nezvyk, hej, ale ale oni ešte donedávna boli u nás vyslovene iba na južné Slovensko viazané druhy, ale teraz sa postupne tlačia do kotlín a ono, co súvisí vyslovene so šírením väčších druhov hmyzu. A potom možno iný druh by som mohol spomenúť a to je vyrig lesný. To je v zásade jediná naša taká stahováva sova, ktorú tu nemôžeme urobiť uvidieť v zime. Mm -hmm. A to preto, lebo tiež je viazaný tento druh vyslovene na hmyz potravou a tiež do nedávna to bol druh taký, ktorý bol iba v Kotlinách na južnom Slovensku. Čiže povedali by sme, že ten druh takých pomaly, že stepných Stepný oblastí. Hej. hej, i keď on potrebuje skôr také leso stepné alebo pasienkové lesy. Mm -hmm. no. A dva roky dozadu nás prekvapilo, že sme na Orave dostali hlásenie, že ho tam počujú. Čiže v podstate akože v tých najchladnejších oblastiach v Tatrách hej, a ešte tam našli dva roky dozadu aj dutinu. Takže to už bolo pre nás úplne také tak ako keby varovné zistenie, že fakt sa to Slovensko veľmi rýchlo mení, že druhy, ktoré sme donedávna považovali za druhy vyslovené obmedzené na tie najteplejšie oblasti, dokážu zahniezdiť vyslovene v Tatrách. A nakoniec asi jeden druh spomeniem, ktorý v Láni zarezonoval veľmi, a to je lastovička skalná. My už na Slovensku nemáme len tri druhy lastoviček, ale v Láni pribudla ďalšia medzi hniezdiace a ona zahniezdila v Malej Fatre na skalných stenách a to je vyslovene druh, ktorý je zo stredozemnej oblasti a ani v Čechách nehniezdí, ani v Maďarsku, ani v Polsku a vyslovene urobila obrovský skok a zrazu ju máme v Malej Fatre a to bolo presne kvôli tým teplým letám. Ona sa aj inde v Európe takto šíri, ale nie takto skokovo, a zrazu mm -hmm. na Slovensku úplne nový druh. Hej. No, keď hovoríte, že sa tu objavujú vtáky, ktoré tu zvyčajne nebývali, nemôže to nejakým spôsobom ohroziť naše domáce druhy? To by som asi nepovedal, že a medzi tými pôvodnými, hej? lebo aj v minulosti vždy bývali nejaké oscilácie. Nejaké odchýlky, hej, že, hej. Nie, že niečo bolo. Ale keď hovoríte, že, že sa, že sa treba objavujú také druhy, ktoré tu nebývali a pribúdajú počtom, alebo je to také nejaké, že, že je to náhoditý, náhodili, náhodili objav, že sa vám teda ohlasia, že áno, toto som videla, alebo toto som počul. Skôr som naražila na to, že či keby prišli vo väčšom množstve, či by nemohli vytlačiť tých, tých našich pôvodných. Mm zatiaľ u tých bežných druhov to takto nevidieť, že by sme mali takýto problém, lebo aj to, čo sa tu rozprávame, že príbudajú, tak to sú väčšinou také ako keby druhy, ktoré nie sú veľmi početné. Mm -hmm. skôr, skôr, skôr by sme mohli potom rozprávať o tých, ktorí kvôli klimatickým zmenám ako keby veľkých poštoch idú dole aj kvôli zmene krajiny, Áno. ale máme druhy, máme druhý, kde naozaj kvôli tomu, že príbudajú a v Európe, zatiaľ sa to netýka Slovenska, ale kvôli tomu, že pribúdajú, tak uh, idú dole počty tých pôvodných, a to je napríklad uh, mezia žltá, to je taký druh z južnej Ázie, ktorý mm -hmm. sa vysadil vo Francúzsku, v Taliansku a v zásade uh, začal sa veľmi rýchlo šíriť, klasický invázny druh. No a on zbiera list, na listoch uh, bestavovce, mys, červíky a podobné, mm -hmm. lenže na rozdiel od tých pôvodných našich druhov, ako je penica čiernohlava. Mm -hmm. Nezbiera jednotlivo, ale v takých krdlíkoch, čiže šikovnejšia, efektívnejšia a vyzbiera tú potravu penici a tie penici, penice, ktoré si myslel niekto, že oni v podstate, oni sú tak početné, že nemôžu ubúdať ano. a No už v Sredomorí na niektorých oblastiach vidieť, že tieto penice, ktoré v podstate sú ako taká, dalo by sa povedať, niektorí to tak v, m, trošku preháňajú, že povedia, že pásalka zemiakov a našich lesov, <laughs> hej, hej, lebo sú všade. Hej, no, no ale už to neplatí práve v tej stredozemnej oblasti, na Sredomorskej oblasti, lebo tam vyslovene táto mezia žltá ich vytlača, lebo je, má inú, je, efektívnejšia, je efektívnejšia. Áno, vie si no. lepšie pohľadať potrebu, Hej, Čiže hej. Máme, máme také invázne druhy na Slovensku. A, ktoré sa šíria, a una, ale nie tak ako táto mezia žltá, zatiaľ sú to fakt iba jednotlivé prípady, ale vidieť, že keď sa rozšírie viac, tak môže to byť zle. Napríklad huská štíhla, to je známe v Bratislave, a tiež tu nehniezdila, tiež je to invázny druh a ona... Vyslovene sa agresívne správa, teritoriálne nie len voči svojmu druhu, ale aj voči ostatným, takže dokáže kačice vytlačiť, alebo iné druhy, ktoré sú na tom mieste, kde ona hniezdi. A veľkosťovie aká, keď si to porovnám s kačicou? Trošku väčšia. Trošku väčšia, hej? Trošku tak akože no. ide vyslovene silou na to, hej? Áno. Mhm. No. no, keď som bola ja malá, tak skoro... Nechcem povedať, že, že sa človek o to podkyňal, ale pamätám si veľké krdla, krdle vrabcov. A vrabce sa mi teda zdá, ale možno, že ma vyvedete z omilu, že tých je ako si menej. Viete, či to je presne taká téma, že ono sa o tom veľa rozpráva, tak to tak ako keby rezonuje, že v mm úbudajú, ale Slovensko sa to zatiaľ netýka. A tie, tie trendy, ktoré máme my, a hovoria o tom, že ten počet je zhruba stabilný. Možno by sme mohli regionálne povedať, Álo. naozaj, ak žijete v nejakej oblasti, kde sa zmenilo to využívanie hej, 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 a štruktúra krajiny a aj sa prestali chovať zvieratá, tam, tam naozaj ten prepad je, ale my potom máme oblasti, a zase, kde stále funguje živočíšná výroba, kde sa aj na tých dedinách stále chová a jednoducho celkový ten trend je stabilný, ale na západe ubúdajú a dokonca u tých vrabcov domových ani nie je úplne jasné, že prečo. prečo? Hej? Veľa sa okolo toho robí štúdií a nie je to celkom uzavreté. Hej? Čiže toto u vrabcov si môžeme byť zatiaľ ako keby spokojní, hej? my na Slovensku, ale iné druhy na tom tak nie sú. No potom ešte ako... Tiež, keď som chodila do školy, tak zarezonoval jeden vták, drop veľký, to si mm -hmm. pamätám, taká teda fotografia a pritom text, že najväčší vták, ktorého tu máme. A tiež to bolo chvíľu také, ochranári teda hovorili, že ubúda dropov a že je to tiež zlé, že chránený druh, to sa už stabilizovalo, alebo alebo je to dokonca lepšie, ako to bolo zhruba v tých 80-tych, 90-tych rokoch? No, tam je v tých rovín viac, ale akože tam tá hlavná správa je, že drobia stále najohrozenejší druh na Slovensku. A posledné dva roky hniezdil, lebo sa urobilo nemalo opatrení, ale keď si zoberieme, že pár desiatok rokov dozadu my sme mali asi 2000 jedincov a teraz mm -hmm. máme dve, tri sliepky, ktoré zahniezdia. Takže to je rapidný prepač, akože je to úplne strašné, ale zase na druhej strane treba povedať, že robí sa nemalo opatrení, tá spolupráca aj s družstvom v Rusovciach, aj uh -huh. s Ministerstvom životného, aj s inými sa celkom rozbehla, takže myslím si, že aj tento rok, ak sa niečo neočakávané nestane, tak by mali byť pre ne biotopy, ale stále máme ten problém, že ako ich dostať cez Dunaj, aby sa vrátili na Žitný ostrov. Uh -huh. Ale hej, to je ako keby naša národná úroveň. Druhá vec je, že Rakúšania pre nich urobili veľa opatrení, obnovili im polia Maďari, čiže u nás, ako keby v tom trojhraničí, keď neberieme len Slovensko, tá populácia, ktorá bola posledných 160 v týchto troch krajinách na trojmedzi. Ako 160 jedincov? vtákov, vtákov. Oni boli vyslovene, že už na... Na, na čes... hranici vyhnutia. Aj? Presne, tesne tým, aby aj v Rakúsku vyhnuli. ale oni začali naozaj veľa robiť okolo toho a s farmármi. Nie málo im platia za to, aby sa hospodarilo šetrne na tých mm -hmm. poliach. U nás sme dlho pokrývkávali na Slovensku a populácia sa zvýšila z nejakých 160 na 600. Mm -hmm. No a v zásade teraz so svetle tých klimatických zmien je... Príklad tohto trojhraničia je jeden z takých malých, mála svetlých bodov, lebo Španielsko, ktoré dlho bolo taký, taký príklad, že takto sa to má robiť, kde prežívajú 10 tisíc dropov, uh -huh. už aj tam ubúdajú, ubúdajú vlastne všade na svete dropy, okrem trojmedzia. Uh -huh. A my si môžeme povedať, že o, aký sme úspešní. Ako, ale že koľko sme do toho investovali, hej, hej, že máme ich tu? No. Hej, máme ich tu, ale zase keď si spomenieme, že koľko, koľko, ich, ich tu bolo? koľko ich bolo, ale aspoň máme recept, ako by sa to dalo. Hej, aspoň uh -huh. to, to máme. A Španieli možno ho nebudú mať, lebo tam nie je isté, či náhodou tie dropy neubúdajú kvôli klimatickým zmenám. Čiže tam, ano, vysoké teploty, veľké sucho. Tak. Už to ide. No, spomenuli ste, že Rakušania urobili v krajine veľa preto, aby sa tieto dropy zachovali. Hej? A čo by sme mali urobiť my na Slovensku, aby sme vtáctvo v krajine udržali? No, predovšetkým my musíme ako keby trošku sa vrátiť späť a je to pár desať ročí dozadu dobrých, keď bola kolektivizácia, čo bol hlavný problém a, ktorý zrazil, zrazil vtáctvo naozaj dole. Robia sa teraz také porovnávacie štúdie, mm -hmm. napríklad Moravská časť a, Nížiny a okolo Južneodbrná a Rakúska. A tam vyslovene vidieť, že keď si porovnávate tú krajinu, ktorá je veľká po kolektivizácii a tá, ktorá je v Rakúsku, tak ten rozdiel početnosti... V prospech, v prospech, ako keby Rakúska je 1,5 pri vtáctve polnom mm -hmm. a pri zajacoch dokonca štvornásobne ich je viac na tých maličkých poličkách. Čiže my musíme predovšetkým zraziť tú rozlohu lánov, lebo na Slovensku priemerná rozloha polie je najväčšia v celej Európskej únii. Teda, ak som to správne pochopila, vrátiť tam také tie zalesnené pásy, ktoré tam boli. Také, že vysadiť tam niečo, aby sa tam mohlo drobné živočístvo schovať a treba tam... Mhm. A myslíte si, že toto, že takto málo by stačilo na to, aby sa tá tá krajina, zase nechcem povedať, že vrátila do normálu, ale aby to bolo lepšie? Áno, v zásade nie je potrebné veľa. Nie je potrebné. To vôbec nerozprávame o tom, že teraz musí byť polovica slovenská polia a akože nejaké šetrné hospodárenie. Vôbec nie. V podstate ide len o to, že sa vrátiť k tej ako keby starej múdrosti a že vždy časť a nejaká menšia ostala ladom úhorom, mm -hmm. ostali nejaké medze a to je to, čo v zásade tá politika nutila farmárov v minulosti rozhorávať. Mnohí farmári to nerobili dobrovoľne. Oni to jednoducho museli urobiť, lebo do toho ich nutil komunizmus, ano. alebo neskôr zle nastavenie dotácií. Mm -hmm. Čiže toto je potrebné ako keby zásadne zmeniť a potom by to mohlo niektorým druhom pomôcť. A čiže vrátiť také tie prvky, ktoré chýbajú, len ja rovno upozorním, že často si to mnohí predstavujú, že musíme urobiť čím viac vetrolamov. No ono to tak celkom nie je. Práve hej. že škovránkom tie vetrolamy vadia, oni nebudú hneď pri nich hniezdiť. Mm -hmm. A tie druhy, ktoré nám najviac ubúdajú, sú práve druhy viazané na medze, na úhory. A tie najviac zmizli z našej krajiny, čiže také tie trávne biotopy. Ano. A po vetrolame aj tak nebude hniezdiť nič iné ako v lese, hej, pinka alebo takéto druhy. Takže... Keď by, sa, keď by sa do krajiny vrátilo viac nejakej zelenej plochy, nejaké kríčky, nejaké také, čo kedysi to bolo, že, že sa o to nestarajú, tak ktoré vtáky by mohli pribudnúť? A napríklad by to bolo u nás lepšie s jarabicami. To je taký no. symbol, ktorý kedysi každý poznal, že idem na vidiek, Áno. idem na dedinu a všade vy, vyletia jarabice. Áno, máte pravdu. A, a v zásade je to najohrozenejší druh, jeden z najohrozenejších druhov v nížinej krajine. Oni sa prepadli o 99% s počtom. Hej, to mal, no už iba drobia podobne na tom. Uh -huh, uh -huh. Čiže ak toto dokážeme zvrátiť, tak aj jarabicia by sa mohlo viac dariť. A to je taký symbol. Ale takisto aj iné druhy, lebo a skoro všetky, veľká časť druhov vychová, aj keď sú zrnožravé tie vtáky, tak mláďata potrebujú hmyz. Mm -hmm. A tie biopasy nemajú často funkciu, alebo medze, hej? Len, len takú, že tam druhy budú hniezdiť, ale často tam nájdú ten hmyz, ktorý potrebujú na výchovu mláďat. A, čiže... No a nájdú tam ten hmyz, lebo niektoré štúdie hovoria o tom, že v Európe ubúda aj hmyzu. No a on bude práve preto, lebo nám chýbajú tieto neproduktívne prvky. To je jedna, jedna, jedna z príčin. Aha, takže vlastne, prepačte, ak som to dobre pochopila, keď by bolo toto, bolo by aj viac hmyzu, a keď bude viac hmyzu, bude viac no, aj tohto, presne, tohto vtáctva. Presne tak. Len, len treba ako keby dobre tú mieru odhadnúť, aby sme, ne, aby sme na uro, naozaj urobili dosť dobré zásahy, ale zároveň také, ktoré nebudú ohrozením pre tie podniky, že do takých opatrení nepôjdu, lebo sa im to neoplatí. Nie je to jednoduché. No. Teda, treba nájsť nejakú rozumnú mieru medzi tým, aby sme urobili dobre prírode a tým, aby sme nepoškodili A... Aby, aby vôbec im to vychádzalo tak, že bude mať logiku do toho sa zapojiť, lebo to by sme mohli povedať príklady aj v minulosti, kde boli bola snaha vtiahnuť ich do hospodárenia, ale štát dostatočne nepodporil. nepodporil. Mhm. No, vtáky v prírode, to je dobré, keď ich stretneme, nie, tak započúvame sa a hádame, že čo to môže spievať, alebo čo sa to ohlasuje. Ale čo, keď sa nám taká lastovička uhniezdí na dome, alebo ešte holub na balkóne. Čo s tým? No. To asi nie je celkom prírodné. Viete čo, to, to býva by, to taký klasický problém, ktorý sa opakuje vždy, keď sa rekonštruujú domy hej, a my vravíme, no mali ste si, lebo vždy je objednaná firma hej, a ľudia by to chceli mať čím skôr vyriešené aby tí robotníci nestáli. Takže my len upozorňujeme, ak sa nejaká rekonštrukcia chystá, je potrebné vždy dopredu s tým myslieť, lebo na, na to myslieť, lebo sú to chránené druhy, mm -hmm. práve u Belorítok ten prepad početnosti je príliš veľký, čiže tam sa ani Veľmi nepovolujú výnimky, že by ste mohli zhodiť hniezdo, zhodiť hniezdo keď, keď tam už sú. Však možno si pamätáte, že bol taký prípad nedávno na moste áno, SMP. Áno, po, hej. podávané dole. Hej, no. No, no a tiež okolo toho bolo celkom, celkom veľa diskusie, čiže v zásade tu je potrebné na to myslieť, naplánovať si to, dohodnúť sa s úradom. Keď musia už ísť tie hniezda dole, tak zdajú sa potom vždy náhradné inštalovať, mm -hmm. ale musí to byť mimo hniezdenia. Mimo hniezdenia lebo počas nezdenia naozaj te, ten režim ochrany je príliš prísny. V prípade holubov no. tam v zásade niekedy hlavne tí, čo kúpia napríklad byt, ktorý dlhší čas nebol no, užívaný ale... a na, a na balkóne si zvykli, tak to je skoro nemožné ich odtiaľ nejak dostať. Čiže tam potom už pomáhajú len mechanické zábrany, nejaké siete alebo na tých miestach, kde zvyknú sedieť pikliače alebo podobne. Inak to veľmi, inak to veľmi nejde riešiť. Mm -hmm. No pichliače na balkóne, to mi príde také dosť. M myslím, oni zvyknú akože na... Viem, viem, čo myslíte. Hrím si rôzne. No, no. Áno, takéto. No. Mhm. No. Takže z, z Lastovičkou a z belorítkou vlastne neurobíme nič. Je, je dobre, keď s tým nerobíme nič? Hej, že teda... je, to, je to veľmi dobre, keď to ľudia si povedia, že dobre ste. Ja chápem, že mnohí s tým majú problém, lebo predsa len špinia okolo tých hniezd. Samozrejme. Ale tam potom je len rada, dajte prosím nejakú poličku pod to hniezdo, aby to neišlo na parapetu mm -hmm. alebo na to, na okno. A v zásade pomôžete aj tým druhom, ktoré sú u nás uhrozené. Napríklad na sídliskách v minulosti boli belorítky Stovky. A teraz v Bratislave na dlhých dieloch je len jedna ulica, kde hniezdia. Podobne aj v Košiciach by sme mohli povedať, že v zásade belorítky zmizli z obrovských plôch sídlisk. Mm -hmm. Takže ten, komu hniezdí belorítka na balkone, môže byť v podstate rád, lebo málo kto má také niečo. Mm -hmm. No a, a ďatle, ktoré tiež si radi vyďobávajú? No. Diery, kde, tade? S ďatľami je to veľmi ťažké, lebo a, tam, keď už raz, a, raz im treba zapcháte tú dieru, tak ide, tak vedľa. ide vedľa a mm -hmm. obyčajne je to tak, že to nemusí byť ani ďateľ z lesa, ako si ľudia myslia, ale môže to byť treba s, a, a ďateľ, ktorý hniezí priamo v meste, he. čiže práve tie spomenuté ďatle hnedkavé. Mm -hmm. A tam niekedy už, keď je ten problém dlhodobý hej, a nedá sa to riešiť a naozaj vznikajú škody, tak treba sa ozvať, aj treba nám dať vedieť a my potom budeme musieť vyslovene nejaké špecifické riešenie na to miesto hľadať. Niekedy to musí dokonca zabehnúť až tak ďaleko, že sa ten dateľ odchytí a musí sa niekde inde odniesť. Hej. Napríklad teraz bol Príklad v zákamenom u nás na Oráve, kde sa obnovila po dlhých rokoch kalvária. Uh -huh. Akože naozaj, naozaj sa to pekne podarilo, lebo predtým tie strechy boli plechové, ten starý gorálsky štýl v podstate zmizol, teraz je to naspäť, čiže aj sa obec tým chváli oprávne nejaké uh -huh. to pekné. A zrovna do tej cibulovej vežičky, ktorú obnovili drevenú krásnu, ktorá tam predtým zmizla, tam sa objavil asi tesár čierny a začal ju rozoberať, takže tiež sa riešilo, že čo vlastne s tým. Však tesár. No, pekne ho, pekne ju akože dával, ale akože v úvodzovkách, no nebolo to, nebolo to veľmi dobré, ale našťastie zmizol, hej, našťastie zmizol, lebo potom rieši to nejakým spôsobom, ako ho odchytiť a keď lieta v tej výške koruny stromov, není vôbec jednoduchá vec. Akože toto sú asi jedny z najťažších prípadov, a takého spolužitia. Väčšinou je to spolužitie vtákov a ľudí. Dobré, hej, ale máme zo pár takých, kde sa naozaj škrabené poriadne za ušami, že ako to vyriešiť. S akými najčastejšími problémami sa na vás ľudia obracajú? Čo je také najčastejšie teraz v tejto dobe? No teraz, teraz len príde tá doba, lebo teraz je to obdobie. Čo, začne sa hniezdiť hej? No, no, No to v zásade telefóny nekončia a väčšinou vypanuté mláďata, 95% presne takých prípadov, kde nie je potrebné nič robiť, je potrebné len tie vtáky nechať. To, nechať že... ich na zemi, aj keď vidím, akože viete, mne by to bolo ľúto, nechať no. tamto holadko len tak na zemi. Radšej sa toho nedotýkať? Oni aj keď vyzerajú, že zle lietajú, tak niekedy vylietávajú skôr z aj tak To je skratka stratégia prežitia. Ano. Aj zle lietajúce a potom ich rodičia dokrmujú. Keď sú ale také prípady, že ich máte na, na miesta, kde by ich mohol pes a zožrať, hej, tak v takom prípade je lepšie dať ich na konár, tí rodičia si ich nájdú, ale nikdy si nemyslíte, že sú opustené, tí rodičia sú niekde inde. Iba v takom prípade treba ako keby, niečo s tým robiť, keď je evidentne zranené, že mu vysí krídlo alebo krýva na nožičku, áno. Potom, potom áno, hej, ale... Ale treba povedať aj, že tu, tu vidieť, ako sa tá spoločnosť mení. Hej, my si často vravíme, že tá ochrana príroda na Slovensku nefunguje, často si samý, sebe sypeme popol na hlavu, že tam sú smeti, ale ja to vidím za, tie posledný, za tých pár posledných rokov, desať ročie, že tých ľudí volá viac, majú väčší záujem a snažia sa pomôcť. Viac sa starajú, hej. Viac sa starajú a uhum. vidieť, že, že je to trošičku iné, ako to bolo v minulosti. Ale to, je, to je fajn. Nie? Presne tak, presne tak, že ja som len to chcel, že v zásade nemusíme si vždy sypať hla, popol na hlavu, že aký sme zlí, ale ono sa... Neviem ani, že, že všetko tu perfektne funguje, Jasne. ale vidieť, že ten posun nejaký je. Hej. No, je jedno také príslovie, že jedna lastovička jar nerobí. Podľa tohto by sa dalo usúdiť, že lastovička je ten vtáčik, ktorý, keď sa u nás objaví, tak už je tu definitívne jar. Hej? Vy ako ornitolog zastávate tento názor, alebo by ste, by ste povedali, že iný vták to je? No, myslím, že po tej dlhej, tuhej zime naozaj väčšina ľudí najviac nedočkávo čaká, hej, kedy sa objavia prvé lastovičky, kedy sa objavia prvé belorítky. Je to naozaj tak, že prvá ani leto ani tu jar neurobí. Jasné, to je málo. Hej, lebo v zásade aj teraz už tu máme prvé a však snežilo na celom Slovensku. Áno, no, čiže, no, no. Čiže oni sú také nešťastníčky tie prvé a naozaj má to niečo do seba, že neurobi a mohli sme to vidieť pred včerom. <laughs> Takže lastovičky už sú tu. Prvé už sú tu, áno. Čo príde po lastovičkách? Po lastovičkách už potom prichádzajú také tie, takí tí migranti z takých väčších vzdialeností, naozaj z Južnej Afriky, a ktoré sú vyslovene viazané už na takú väčšiu početnosť mm -hmm. v mizu. Čiže napríklad môžeme čakať, kedy priletia vlhy alebo uh -huh. kedy priletia strakoše uh -huh. alebo napríklad veľmi podobné lastovička, ľudia si ich aj často mýlia, dážďovníky, tie už ale také, mm, uh -huh. oni sú celé tmavé a hniezdia často v dierach, v panelákoch, aj keď uh -huh. sa rekonštruujú, musia sa tam nechávať búdky, aby tam vôbec prežili a tie prilietajú na prelome na prelome apríla a mája mm -hmm. a úplne, že posledné dva druhy, ktoré budú prilietať niekedy až koncom mája, tak jeden je červená k to je taký úplne červený vtáčik celý, ktorý k nám prilietá z Indie a za ním posledný, to nikto ani sa s ním asi nikdy v živote nestretne, to len hovorím ako kuriozitu, taký druh Tatranských a Fatranských dolín, kolibiárik zelený, hej, tak ten prilietá úplne posledný. A, a niekedy... ten, ten prilietá odkiaľ? Tiež z tej oblasti. Od Indie? Áno. áno. A ktoré takéto tie stiahovavé vtáky to majú k nám najdlhšiu cestu? Najdlhšiu cestu v zásade by sme asi mohli povedať, že tie indické, ale z druhou, ktoré sú ako keby takí najväčší migranti a je Skalia a tiež sa u nás vyskytuje, ale... To ešte má svoj pôvod, keď bola Ázia spojená a ber cez Beringovú šiju mm -hmm. počas doby ľadovej, tak oni dokonca sa takže tak, že z Afriky letia až na Aliašku, alebo prelietávajú aj celý Atlantický oceán a do Grónska. Čiže to sú také ako z našich migrantov. To je taká divná trasa, nie? Úplne, akože jedna z takých na najzvláštnejších a potom jeden z tých našich druhov, ktorý v zásade lieta najviac a ono tiež si môžeme povedať, že čo v zásade znamená, že lieta najviac, lebo tam sú také dve rôzne, dva rôzne pohľady, ale jeden z tých druhov, ktorý lieta najďalej, sú rybáre mm -hmm. a riečne, ktoré lietajú na juh Afriky a dokonca rybár dlhochvostý, u nás nehniezdi, ale občas sa vyskytne, tak ten lieta až ku Antarktíde. Hej, na... Až úplne, úplne. Hej. hej. v podstate úplne to celé vystrieda a najviac lieta Brehar Hrdzavý, ktorý dokáže aj 10 dní v kuse letieť ponad oceán. He? Čiže to sú také, ako aj u nás máme úplných rekordmanov. To sú všetko také úplne až neuveriteľné veci, čo tá, čo tá príroda dokáže. A ako by sme my, trebárs v meste mohli pomôcť v takom, aby, aby tu aj v horúcom lete mali také podmienky, že tu zotrvajú, že tu nájdú nejakú tú potravu, nájdú vodu. Čo by sme mohli my pre nich urobiť? Uh -huh. A predovšetkým naozaj je potrebné, <ský> je potrebné, si chrániť a, a, zachovávať vegetáciu, a čiže nerobiť zbytočné orezy drevín, nerobiť zbytočné výruby a to je ako keby jedna z dôležitých vecí. A druhá z dôležitých vecí aj v okolí miest a je potrebné, akože keď sa dá vplyvať na to a zachovať tú, tú prírodu tú, v takom, tú, krajinu, tú krajinu treba jednoducho zachovať, nech naozaj vyzerá poriadne a pýtať si to od našich úradov, nech rozhodujú tak, aby tá krajina vyzerala dobre. No, to je niekedy asi veľmi ťažké a... Ale ľudia niekedy vedia k tomu prispieť, lebo to je naozaj... Jedna vec je, čo každý vie urobiť na svojej záhrade. Aha. Hej, treba presne ako sme si povedali, dreviny, hej, alebo búdky, alebo podobné opatrenia, v zime krmítka, keď je tuha zima, hej. A, ale zase niekedy... Ono sa nám to môže zdať strašne vzdialené, že nemáme na to dosah ako ľudia, hej, ale niekedy stačí aj jeden podpis pod petíciu a potom, potom keď sa nás zhromaždí veľa, tak to už úrady berú vážnejšie. Hej. Čiže aj jeden človek dokáže buď v svojej záhrade zmeniť a niekedy aj jedným podpisom. Takže uh, byť taký viac angažovaný a všimať si tie veci okolo. Alebo ne, nemyslieť si, že nič neovplyvníma. Mm -hmm. a, a tak byť, tak byť akože angažovaný presne týmto hej, spôsobom. Hej. Tak aj toto boli slova, ktoré povedal môj dnešný host, pán Jozef Ridzoň zo Slovenskej ornitologickej spoločnosti. Ďakujem vám veľmi pekne. Ja takisto ďakujem.